Zdravím vás pri ďalšom vlogu. Chcem vám povedať iba k tomu toto. Najprv, že som na lúke, ako môžete si všimnúť, na peknej svetlej lúčke. Lúčka, ale ne. Chcem povedať, že zajtra už plánujem dať Minecraft. Dorobiť si intra na ten Minecraft. Vtedy to bolo na figu, aj tak ma mohli označiť za autorské práva, pretože som natáčal na tom serveri, na ktorom to v podstate nebolo dovolené. Takže začnem od začiatku úplne, budem aj stavať od začiatku, budem si získavať veci od začiatku, aby ste videli, že to ja hrám a nie, že to niekto iný hrá, že ja si dačo iba dorobím a somariny. Takže chcem povedať, že určite si chcem aj dorobiť, chcem zdať fotku na ten YouTube, dačo za titul musí dať a ešte niečo tam potom podorábať. Intro, bude určite lepší zvuk, všetko bude lepšie. Potom by som plánoval dať aj do Minecraftu dole svoju tvár. Bude sa to určite viacej páčiť. Ešte čo by som také povedal? No, povedzme si tak, bonus nakoniec. Tu je Grony's Horror Story a niekto ma natáča. Sa mi toto nepáči, vôbec sa mi to nepáči. Nepáči sa mi to, nie.